Divadelný víkend odštartoval mím Miroslav Kaspřík s rozprávkou pre najmenšieho diváka Zlý kráľ. Súčasťou inscenácie sa stali aj prizerajúce sa deti a rodičia. Poďme, sa nesmej, videl som sa do posledy. Cez leto som chodil do Nitry, do Bratislavy, do Popradu, do Košic, kade do Bystrice hrávať a v rodnom meste zmysluplné kultúrne leto sa nedialo a keď sa niečo dialo, tak bez našej účasti. Čo som sledoval, tak má to úroveň aj kultúru, ako sa hovorí, takže sa veľmi, veľmi teším. Humor ovládol námestie aj v sobotu 26. júla. Divákom sa predstavilo divadlo Lunetrdlo z partizánskej Ľubče s hrou z rozprávky do rozprávky, alebo ako ju sami nazvali, rozprávkový kabaret. Sme z voľne spracovaných rozprávok uvádzal netradičný deduško večerníček. Pobaviť sa mohli najmä dospelí diváci. Takéto podujatia treba organizovať, treba to robiť a tá divácka kulisa, ktorá tu dneska bola, o tom svedčí. V nedeľu popoludní bol doslova magnetom pre najmenších divákov košický bábkar Tomáš Lasky s divadlom v kufri. Na záver divadelného víkendu divákov zabavili ochotníci z ľubelského divadla Kolomana Ondreja Urbana s hrou Linka dôvery. Publikum je vynikajúce a je to pekné, keď človeku zatlieskajú, tak ho tak povzbudí ešte k lepšiemu výkonu, takže sa mi hralo vynikajúce. Akcie tohto druhu sú veľmi dobré, pretože dávajú takú zámienku na zamyslenie, že by sa mali uskutočňovať nielen tu v Liptovskom Mikuláši, ale po celom Slovensku. 2. a 3. augusta sa bude mikulášske leto niesť v jazzovom duchu. Pre televíziu Liptov Peter Danko.